Myslím si, že vyše storočnú základnú umeleckú školu, predtým ľudovú školu umenia, netreba nejak predstavovať, ale teda v súčasnosti je tam niekoľko odborov a myslím si, že jedným z takých menej výrazných, pretože sa menej prezentuje, teda na verejnosti nebývajú rôzne teda koncerty, prehrávky a tak ďalej, ale za to bývajú výstavy a ja som využil tú možnosť, že jednu takúto výstavu zorganizovala základná umelecká škola, teda v Dolnom Kaštieli. No a mňa práve bude zaujímať tento odbor, a síce odbor výtvarný. Tak povedzme si tak vo všeobecnosti, čo a koľko teda v tomto odbore študuje u vás žiakov? No, výtvarný odbor v Žarnovici v základnej umeleckej škole má naozaj dlhú tradíciu. Vlastne takmer súčasne ide s hudobným odborom. Patrí medzi tie najstaršie odbory. A v súčasnosti máme na výtvarnom odbore 99 žiakov, ktorí sú vlastne od materskej školy cez prvý stupeň základnej školy, druhý stupeň základnej školy a môže sa študovať aj stredoškoláci môžu študovať, čiže dokonca dospelí, ale tento rok nemáme dospelých, mm-hmm. Takže... Čiže to je niekoľko stupňov, hej, som pochopil, áno, že... Je to viac menej všetky vekové kategórie od predškolákov až po dospelých. Mm-hmm. Dobre, čo taký žiak, zoberme tých teda tých najmenších v podstate, aj hneď môžeme povedať, koľko ročný najmenší sa môže teda vekovo prihlásiť. Čo, ako sa k ním pristupuje v podstate, lebo si neviem predstaviť teda nejakých prvákov, že by kreslili alebo robili nejaké si stafáže, ja neviem. Práve, že tieto malé deti sú veľmi tvorivé, hravé, a stačí im dať nejaký materiál do ruky a vedia z neho vytvoriť parádne veci úplne spontánne. Takže aj výtvarná na tomto, pre tieto menšie deti zameraná na hravé činnosti s malbou, s farbičkami, s lepením, so strihaním. Deti si tu vlastne cibria takú jemnú mechaniku, čo vlastne potrebujú potom aj do školy pri písaní využívajú alebo pri kreslení tvorivosť sa rozvíja, myslenie tvorivé, celkový rozvoj osobnosti. Mm-hmm. Čiže, no a teda koľko ročné najmenšie sa môžu prihlásiť k vám? Väčšinou prijímame deti v predškolskom veku, čiže tie, čo od septembra by nastúpili od budúceho roku do základnej školy, mali by mať teda už minimálne tých 5 rokov. Mm-hmm. Čiže dobre, teda tieto maličké si teda povedala, že robia takéto veci v podstate, že ich nejak si neukolujete, alebo teda zadáte možno nejakú tému, že čo z toho majú vyrobiť. Čo potom tí starší, teda tam predpokladám, že tam už nastupuje aj nejaká teória, a teda aby získali vedomosti ohľadom tohoto výtvarného? Prvý stupeň výtvarného odboru, čiže žiaci 1. až 4. ročníka sa zoznamujú s výtvarnými technikami ako malba, kresba, grafika, priestorové vyjadrenie. Máme vlastne v škole aj keramickú pec, takže zaoberáme sa aj keramikou a tieto deti postupne získavajú tie zručnosti a taký väčší záujem o tie práce, o tie svoje teda výtvarné prejavy a výtvarné vyjadrovanie. Potom, keď nastúpia deti na druhý stupeň v základnej škole, tak vlastne rozvíjajú a zdokonalujú sa v týchto technikách, až nakoniec vyústi to v 5. ročníku druhého stupňa, čo sú vlastne deviataci, absolventskými skúškami. To sú naši absolventi, títo vlastne robia potom aj záverečné práce a tým pádom oficiálne ukončujú základný stupeň výtvarného štúdia na našej škole. Môžu pokračovať aj na strednej škole, pokiaľ im to teda časovo vyhovuje a dá sa im popri strednej škole ešte navštevovať aj základnú umeleckú školu. Teda získavajú pravdepodobne nejaké teda vysvedčenia, je to predsa len škola. Vyžadujú tieto vaše vysvedčenia potom na treba z vysokých školách muzických umení alebo teda výtvarných umení a podobne, podobného typu? Žiaci sa potom prezentujú záverečným vysvedčením, keď sa chcú hlásiť na pedagogické alebo umelecké školy.
čiže na stredné školy alebo na vysoké umelecké školy výtvarného zamerania. Takisto ako aj hudobníci potrebujú na konzervatórium nejaké doklady, že absolvovali základnú umeleckú školu. Takže na toto slúži. A viac menej je to také, také plus pre nich, že sa naučia niečo, niečo viac ako tí rovesníci, ktorí nechodili do základnej umeleckej školy. Že im to pomôže po tejto talentovej stránke rozvíjať ten talent a to vlastne. Že neprichádzajú na takúto školu len s výtvarnou výchovou zo základnej školy v podstate, že absolvovali, hej, že majú. Dobre, viem, že teda vaša základná umelecká škola reprezentuje a aj teda v tomto odbore, teraz sa budeme venovať, teda vyhráva. Naposledy ste teda mali nejaké teda súťaže, ktoré ste absolvovali so žiakmi, tak aký teda najväčší úspech za posledné obdobie ste získali, kto a kde to bolo? Tento rok sme dostali dve také ocenenia. Jedno získala Alžbetka Hrnčiarová na výstave v obci Sirk. To bolo ocenenie Cena poroty a nedávno nám prišiel vlastne prišla výherná listina, že nám vyhrala Barborka Barborová na súťaži, ale neviem už akej. Myslím, že to bolo v meste Polichno o Vianociach alebo niečo také, taká téma. Čiže to sú také posledné výrazné úspechy tohoto odboru. Fajn, no my sa, ako som na začiatku povedal, nachádzame na jednej z viacerých výstav, ktoré teda urobila základná umelecká škola. Toto je zrovna v Kaštieli, výstava pred Vianocami. Tak o čo ide a v čom je iná tá výstava ako tie predchádzajúce? Toto je už vlastne druhý ročník takejto výstavy. Minulý rok sme mali prvýkrát v týchto priestoroch výstavu a vlastne ďakujeme aj sponzorom, že nám poskytli tieto priestory, ktoré momentálne ešte nie sú obsadené, takže máme tu priestor na výstavu. Koncepcia výstavy je vlastne taká, že každý žiak tu má vystavenú nejakú výtvarnú prácu. Na paneloch sú vystavené obrázky žiakov od prípravného ročníka, čiže od tých škôlkárov až po absolventov našej školy. A vlastne táto výstava je doplnená aj keramikou a výtvarnými prácami priestorovými, ktoré vlastne sme robili u nás v ateliéri v škole. A pripravovali sme teda, keď sme pripravovali túto výstavu s týmto zámerom. Výstava trvá celý týždeň, od 4. do 8. decembra. A môžu tu návštevníci na nej aj zahlasovať za najkrajšie dielo, ktoré sa im páči, za najkrajší výkres detský. A výherca vyhráva čo? Výherca ten, kto hlasoval, alebo výherca ten, kto zvíťazí, teda najlepšia práca, najkrajšia práca, čo sa páči? Najkrajšie práce budú ocenené takými maličkými darmi, odmenami, vecnými cenami. Čiže malí teda výtvarníci, inak povedané. Dobre, tak fajn, tak nech sa vám darí aj teda v tom roku budúcom a ja ďakujem a gratulujem k tejto výstave. Ďakujem aj ja.